Jo, dáme pani, zdravím vás u ďalšieho videa. Dneska tu budeme aj so Strikegateom konečne znovu. A zahráme si Fortnite a ideme dať win proste. Jo, ideme bomby. Kámo, ja už mám konečne zapnuté tie sám vizuál efekty. Fakt? Hej. Vidím kroky. Všade. Rišo, nechýbajú dva milióny, už som mal celý Battle Pass. Skoro, ty si mal celý Battle Pass? Dva levely mi chýbajú. Aha. Do 200. Hej, vidím, no. Máš tých levelov pekne veľa. Klasika. Kámo, niekto mi ide asi ukradnú landing. A je na ten most. Dobre, ale bacha, bacha. Tam ma tu je nubák, on stojí, on nechce otvoriť čestku. On si to je nubák. No to je nubák, no. A je dead. Nice. Knock. Ne. Tam ja si zabil, ja si to mám full damage. Ale... Počkaj, idem k tebe. Je tam týpek, pozor na to. A on má zbraň. Je tu. Vidíš? Nevidím. Máš na tú zbraň, nie? Tu to vo vode už. A poď ma vyhealovať. Kde? Kde? Čo ja mám málo HP, akože porosím. Je to nubák. Bravo. Foky, tu hore, hore. Tu! Ale Pekne. tvoje obľúbená. Jo. Ty si mi zobral moju pušku. Stále ťa počujem zle. Daj Počkaj. mi tú pušku. Počkaj, ťa stále dáko zle počujem. Ja tomu nerozumiem. Ja ťa úplne divne počujem. Ako? Neviem, tak divne. Kámo. Hopči. No. Pozeraj. No. Hej, to je taký trik, ja viem. Akože. A máš toto Rocket League. Hej, no. Z Rocket League mi prišlo. Dámy a páni, povedzte, či mám natočiť Rocket League aj. Nie. Tebe sa nikto nič nepýtal, ty nie si môj fanúšik. Čo? Nie si. Za chvíľu ideš sám natáčať. Nek. Tam keď sedím to na aute, to je také čudné. To je také, som skrčený. Tu je. Tu je. Tu je. A ona nepredáva skáč. No veď presne. Ona tu SMGčko predáva. To, ktoré ja mám. Počkaj, Maťo, tu máš. Ona si dobrá selfie. No, A počkaj, toto Biga mi nechaj. no tak, Prosím. no. Daj. Alebo vieš, ako počkaj. Zabij. Ale som Samo. zhora to. Pobral. Hlava. Pekne. Tak ne to rukavice. Ja ich nepoužívam. No dobre, tak ja. Bacha. Jo. Magneto rukavice versus magneto rukavice. 95. Knock. Ďalší príde. Tam. No hej. No. Som ťa doslova zachránil. Doslova.
Jaj, Jau. 95. Nok jeden. Dobre. Tam je ďalší, ty ho zabiješ, to je v pohode. No neviem, kde je. Nok. Teda nok, crack. Dead. A to je ten buk. Buk. Aký? Ja hej, toto. Viem. Keď zabiješ ho. Tam. Viem. Nič? Nice. Ty ma ukradol. Sorry, ja som si myslel, že má veľa. Bacha. Rukavice na nás. No, Mr. Saviča. No, niekde tam hápeš. Nemám. Sú tu dvaja. Viem. Ja som to dostal. 17. Mám tu na to. 95 jeden. Dobre, Ty ho vedľa. kde je? Nok. Tento má nok. Ja som ho Bacha, on zabil. je, poď, skoč na nich. Koľko Áno, ich- poď, rýchlo. Pekne. Bo chcel dokončiť. Díky. Ale ja som ho zabil tou snajpou. Hej. Keby som sa netrafil, tak akože zomrel by mňa. Nice, top 10. 20 000, 5 000. Doživku 199 level. Nice, pekne. Má 198, ja vidím. Ty vole, to čo bliklo? To je jak blesk. Tak to nič. Ty si kde? To. Tu som. Nice. Späť. No dobre. Poď. A tam hore je auto. Jo. A žiadny medailon. Ba jeden je. 393. Nič. Nestrval. Za tebou. Je. 393. Nič. SMG je hrozný len máme. Nemám dobrý rotate. Nezabíjaj týchto vokov. Oni tu rebutujú. Počkaj. Nie. Maťo, nemám rotate, nechod tam. Nechod tam, nemám rotate. Oni tady. Pekla. 68. Nerebutol. Či rebutol? Rebutol. Hej? Aha. Dobrý ti. Kroky. Tu. Kroky. To som fakt ako nechcel. OK. Ty kokos to máš 4. Ty kokos. Ja mám nenáklad, Ale... Skaďal. Počkaj, nemám rotate. Nižšia medailon je tu. Niekde v blízkosti, tam je. Jo, dostal. Nice, pekne nok. Riftujem. Do zóny, Maťo. Teda, Nerebutovali. no, to som neposlal. Bacha. Kade? Ty vole, bacha. Skadial. Jo, som tu. Som tu hore nad tebou. Rebut. Pozerám sa.
A jeden je na... Aha, autobus. Riftujú. Tu autobus ide dole. Máte do zóny, poď. Skôd za mňou. Tu auto. Kde? Tu niekde auto. Tam, hej, niekde tu. Poď za mnou. Do zóny. Nerob. Ty vole. Nie. Dostal. Kam on vybuchol? Áno, ideme tam. A, dostal som skoro snipe. Ja viem. Jo. 68? A, dead. Zabil som ho. Je dead, zabil som ho. Poď tam, ja zostanem v kerikoch. Či? Okej, zostaň. Ide sem týpek. Mám mytického Snipa. skara. Mytického skara. Poď sem do kry. Ty vole. To je Medailon. Ty vole. Medailon, nie sú Ideme. dobrý. Správne. Pozor. Kde je Maťo? Teď jeden dostal. Pozor. Ide, pekne, ber. Berem. Tu máš. Díky. Chceš? Kušu? A nie. Alebo hej, chcem. Toto. Kušu. Či? Či chceš snajperku? Kušu. Díky. Čekaj. Dva týpkovia vyšou. Kde? Tu sú tí dvaja proti nám. Auto majú. No, dobre. Jo, ani sú dobrí. To neviem, či dáme. Neviem, ani ja. Takže tu je lekárnička, tu sú minička. Mám. A minička tu máš ešte. Nie, v pohode. Ja to zvládnem. No nabij. Nabij. Strieľali auta, nie sú tam. Kde sú? Neviem. Akurát som sa otočil do zóny normálne. Sú vo vnútri. Aj viem. 400 dostal. Pekne. 400 z auta. Ďalšie 400. Nič? 800 minus. Fuj. 42. On má tiež kušu. Ja som dostal No. snipe. Ja sa healujem. Ten zabil. Healuj sa. Dostal som snipe. Ja vidím sadem. Mám málo. Poď Maťo, tu dáš. Ja už sa nemôžem živiť. Nie, nechaj ma tak. Kámo. Mám málo. Ty ho dáš. Ty máš mytického... No, ja Maťo, snajpni ho. posnažím sa. Poď, Maťo, dáš ho. Na snipu sa mi dá. Maťo, do zóny. Baka, zastávaj sa. Nie. Tento nestihol. Nevadí, nič sa nestalo. Negridu, ja som ho zabil. Veď si ho zabil, len on griduje, sa vychvaluje, nevie hrať. Dáme pani, ak sa vám videjko páčilo, like, odber, zvonček, ďakujem.